Z môjho úhlu pohľadu, keď nič nehovoríš o nás, pochybuješ, vtedy najviac chcem, aby si sa mi pozrel do očí. Ale ty odbočíš, že rúťa pochybnosti, zdám sa ti nebezpečná, bojíš sa, že budem večná, bojíš sa zniesť ma. Pst, prestaň, som len obyčajná slečna. Tak ako, ako to je, ako to je, a čo z toho sú len moje paranoje? Tak ako, ako to je, ako to je, a čo z toho sú len moje paranoje? Z tvojho úhlu pohľadu si práve vstal, ráno bývaš unavený, to, že nie som stredobod vesmíru, neznamená nič, len že si ešte unavený. Toto je tak typické pre všetky ženy, hneď si z toho odvodíme, že nastali vo vás zmeny. Tak ako, ako to je, ako to je, a čo z toho sú len moje paranoje? Tak ako, ako to je, ako to je, a čo z toho sú len moje paranoje? Tak ako, ako to je, ako to je, a čo z toho sú len moje? Uhol pohľadu, ty len umieraš od hladu. Ja to hneď prekrútim, že asi nemáš na mňa náladu. Tak ako, ako to je, ako to je, a čo z toho sú len moje paranoje? Tak ako, ako to je, ako to je, a čo z toho sú len moje paranoje? Vieš, ja stárnem, preto som zvedavá, či to myslíš vážne, že ma nechceš boskávať? Či to myslíš vážne, rozhodni sa, lebo idem. Ako, ako to je, ako to je, a čo z toho sú len moje paranoje? Tak ako, ako to je, ako to je, a čo z toho sú len moje paranoje? Tak ako, ako to je, ako to je, a čo z toho sú len moje paranoje?